Vychovávaš svoje deti, ale vychovávaš aj AI, ktorá bude formovať jej budúcnosť. Časť 6. AI a naše digitálne rodičovstvo. Ako rodičia máme obrovský vplyv na to, akými dospelými sa naše deti stanú. Rovnakú zodpovednosť máme aj voči umelej inteligencii. Každá interakcia je lekciou. Problém je, že zatiaľ čo dieťa vychovávajú napríklad dvaja rodičia, AI vychovávajú milióny ľudí naraz. Nemusíte byť programátor, stačí byť zodpovedný používateľ. Naše každodenné interakcie s AI sú malé, ale dôležité kroky vo výchove technológie, ktorá môže zmeniť našu budúcnosť. Viac o umelej inteligencii na mojom webe. Napíšte svoj postoj do komentára. Ďakujem pekne.